Tak, ahojte ľudia, dneska vás vítam u môjho nového videa. Dneska tu je z Minecraftu. A keby chcete, aby som si zahral Fortnite, tak môžete na tomto videu tak nejakých 5 lajkov. A toto je môj 4. part mojej série. Tak, kde mám ho? Tutok. A ako sme boli v tom, tak som povedal jednu vec, že pôjdem rybariť. A dneska sa pôjdeme zarybariť, konečne. Tak. Nie preto, lebo musím, ale viem, že stadiaľ padajú dobré veci. Tak ideme. Hádžeme. Čakáme, pokiaľ nám sa loví ryba. Sedlo? Počkať. Teraz mám inakší plán. Troška nemusím chodiť peši, lebo ma to nikoho nebaví. Dneska si ochočím aj koňa. Lebo neviem prečo, ale ochočím. Tak, ideme. Tu chýba cihla, tu tam dám neskôršie, ale teraz skôr by som bol rád, keby nájdem z toho koňa, ale koňa nájdeme o chvíľu. Teraz ideme rybariť. Hop. Ideme. Hádžem do diaľky. Tak. Ryba. Tak, ideme. Tak. Čakáme na rybu. A dnes ďalej by som chcel ochočiť koňa, čo idem teraz spraviť a ako ho preniesť. Čiže to nebude taký problém, ak sa nemýlim. Keď nemám koňa, kde je nejaký koň, ale jedlo je potrebnejšie, takže idem. A vidím tam bieleho koňa a nejaké bloky. A tu mám taký menší mostík, jednobokový. A sú 4 kone. Hop. Tak. Položím všetky svoje bloky, k tomu aby som sa k ním dostal. Tak ideme. Idem to skúsiť. Tak ideme. Spraviť koňa. Nejde. Tohto. Tak ideme. No tento má troška viac životov, lebo som ti zdá. Koňa si majú viac životov. Tak ideme. No žeby. Yes, mám ho. Tak. Mám koňa, takže teraz
ten Force Walker bude fungovať, lebo ak nie, tak to je potom v kaši. A ne, funguje. Ako takto to spravím. Tak to ako spravím. Ideme. To dám. Jen troška pomalšie, lebo kôň. Idem. Nepotápaj sa! Toto je tak náročné s týmto koňom. No sa blížim. Áno. Yes. Konečne. O, toto je nejaký moc rýchly. Ale co to iba mne zámach? Možno iba mne. Tak ideme. Tam vidím môj dom. Teraz to opakovať. Takisto. Ideme. Poď, koník! Nepotápaj sa! Ja to mám veľmi rád, keď sa mi koník potápa. Konečne. Tak koník idem, takže dostaneš tu, ja idem zatiaľ. Ale ten koník nám bude pomáhať, ale si vykraftím sedlo, nie sedlo, ale ten armor. A ako môžem spraviť modrú iba. Tak asi modrú, tak nič. Mám tu niekde kožu. Ja meso tu nevidím. Jedna koža. Teraz zasa musím ísť. Poďme si s koňom na výpravu. Lebo dneska som to bol rybariť, ale potom mi sedlo. Tak troška som na chvíľočku zmenil plány, ale dneska ešte si zarybarím. Nebojte sa, to 100%, to vyzerá docela pekne. Popková neschopnosť, to ja sa hovoriť veľakrát, v mojich videích hlavne. Ale to nie je ten rúžový bióm. To je potom ten modrý, ale nehľadám teraz ovce, ale hľadám nie oslíka, ale ako sa to dá povedať, že hľadám tam armor pre koňa, ale to bude na toho, tak zatiaľ takého necháme, takéhoto. Kejvka, možno potom zmením a potom pôjdem. Ešte mám tých 20 ironov, takže som musím spraviť full iron. Takže nemusím chodiť v takomto armor. Dobro. A môžeme potom spraviť netrajtový armor. Ale musím si na ňo dať farbu, lebo to na ňo ten skin. Lebo to je Minecraft, takže by mi to nedovolilo. Túto noc využijem asi na luk, rozmýšľam. Tak dostanem tu koník. Ja idem dole, idem sa pozrieť, koľko mám toto, tej pavučiny. Ako sa hovorí, žiadne. Mám tu dačo, sem to pridám, sem semienka, budem dávať sem
meso sem. To je to proste použiteľná vec. Tak, ideme. Neviem, získať som získal toto, ale idem to skúsiť ako v minulom diele. Poison. Ja mám rasmov. Ja ako sa teraz počkaj. Počkaj, ja idem ešte dole. Musím ísť. Ten poison. Kameň. Pozriem si, čo tu tak mám. Hej. Teraz si idem vykraftiť ten môj ten armor, lebo to mám. Jakže sa mi nevypieklo? Nie. Ja by som chcel, keby spravím toto hop. A hop. A natáčam. Tak niekoľko. Tak na budúcom dieli skúsim rybariť, ale v tomto dielu mi to nevychádza. Úplne mi to nevychádza. Počkať. Mám normál. Čo sa deje? Ja som išiel, lebo niekedy sa mi stane, že sa mi to prepne. Jede, tam je creeper so skeletónom. Kamaráti, tak vám tu kamarát sa nevydrží na dole. Au. Ne. Jeden. Zlý. Skeletón. Jeden. Špinavý. Ja by som sa mal naučiť nejak brániť, ale ja si neviem. Ma zabil skoro skeletón, čo vedel každý zabiť, ale je to zázračne nejde, ale niektorí ľudia extrémne podceňujú zombie mesa, ale niekedy sa bude hodiť. No. Tak, vyspíme sa. Tak, ja napíšem. Neviem, prečo sa v Minecrafte volám Poky, to mňa zaujíma, takže ale v tom odpoveď ani ja nezískam. Zombík. To bolo docela sranda, keď ma zabijem zombík. Mám tu redstone. Čo to vlastne chce, ja vlastne ani neviem. Tak posledný krát si porybarím. Ale to bol hlavný môj cieľ dneskajšieho videa. No a na budúcom diele získame uhlie. Lebo neviem prečo, ale získame uhlie. Teraz si spravím full iron, lebo to stíham. Ešte. A keby mi chcete pomôcť mojom survivore, v mojom servere Popko, tak môžete mi napísať nejaké rady a tipy, že ma nezabije skeletón. A ja som bol veľmi rád, keby na tomto videu je 5 lajkov a natočím ďalší nový diel z tohto. Ryba Urousa, riadum Leviosa, ryba Urousa. To si počkám ešte na rybu. Ona ma iba prankuje. Neviem. Rybička, už poď. Tak, ak sa vám toto moje štvrté video páčilo, tak nezabudnite like a odber a čaute.